so strachom po tej našej diaľnici, i bez známky nás jaštrab nechytí. More, aký tento som dostal. Veterný náraz, alebo jak to nazvať. Idem na novú diaľnicu. Nik pes, kde je? Neže mi skočí. A ešte tu je jeden. Dobre. Ale všimol si to aj ten v tej Kii. Alebo tá v tej Kii. No nič, ale už som videl. Tu bol jeden pes, tam bol druhý pes. Čakal som to. Treba predvídať, no. Asi viem, že takedy sa to ľahko povie, ale proste, no, čo najviac dávať pozor, hej. Aj na seba, aj na ostatných, hoci čo sa môže stať, ak aj teraz, hej, by behol pes. Keby ho pani na vodítku nechytila, to má po psovi. No. Zastaviť more v zakrúte. Byť pani sa toho nebojí. No, to bolo trošku blbé. Ale tak zamážeme jej značku, nech ju nie je vidno, no. No hej, no toto asi robiť nemala. No ale do svojho prúdu, do Marišky tu so s kanálom. Ten tu koho hľadá ten policajt, no tu furt stojí. Bažant, som si ho aj nevšimol. Tak, vy ste dobrí, no. Púšťa ho a ten stojí. Big Babeta Gang. Ahoj. Tých žaba more po ceste ide. Čo? Celo aj dvojku. Festa. Komu treba, môže si prísť. Motorkár ide tak dopredu, ale tam sa tlačí. No nie takú stopku dala. Spadnem. Si to vyžiadal, pán v aute. To nie na vás bolo, to na tamtých. Dobre, díky. Je to zadné? Po mne? Marišky tu. More, toto som nečakal. Že tu funguje ten semafor, ani neviem. A čo to tlačíš? A nikto nejde, to prejdem, ne? No prešiel by som, keby som chcel. Ale sa mi nechcelo.
Tam slovenská vlajka hore na lanovke. Neviem, či to je vidno proti slnku. Čau. Tak ktoré, tak iba balíček? Aj balíček ja nedvihnem iba. No. Nebezpečné. No, nebezpečné. Stačí ísť normálne a ne po strede a bude to dobré. Mohol som ísť viac po kraji. Aj keď asi som si nadchádzal do zakruty. Je to radar či ne? Milión vecí tam má na palubovke položené. Nepojede doprava, na čo? No. No je to také, že... Ty ten čo tam? Tanec slnka? Ešte spadne okolo nebu. Čo tam robí on? Ešte spôsobí dopravnú nehodu, bo všetci na ňu pozerajú. Nevidím kvôli lampy, vodopredu. Vyžiadal si to. Milujem pizza. To tam ale musíte povedať. Haló. A to ja sa nedostanem. A keď je pre peších, ja neprejdem? Či? Ne? Ahoj. No, tá čo? To ľava zelená, a typek prečo išiel? Typek išiel asi na červenú. To čo má za ostrekovač? Príska vodu všade. I značka pozor žaby. Dík, jak vystrelilo.
Tak do boku som prišiel. Vypadni. Kokos. Presne o to som vedel.